Dnes vám ponúkame záznam z koncertu jazzrockovej skupiny Madre, ktorý sa uskutočnil v Kultúrnom dome v Žarnovici 25. januára 1996. Zakladateľom skupiny bol Juraj Tatár, pochádzal z Banskej Bystrice a ešte ako študent sa zoznámil s Luciánom Gondkom zo Žarnovice. Juraj Tatár bol začínajúci klavirista, skladateľ a producent. Lucián Gondko sa tiež začal zaujímať o hudbu a o jej nahrávanie. Spoločne vytvorili v Žarnovici nahrávacie štúdio v priestoroch materskej školy na ulici Petra Jelenického. Počas 10 rokov existencie tohoto štúdia zrealizovali v ňom mnoho jazzových a komerčných projektov. Nahrávali dokonca aj v USA. Koncert skupiny Madre, ktorý je predmetom dnešného vysielania, patrí do tohoto obdobia. V prvom rade táto hudba, ktorú my si chceme hrať, je asi o tom, že máme určité spoločné body, ktoré spoločne cítime, ktoré sme si spolu vymysleli. A máme určité plochy, na ktorých každý z nás skúša niečo vytvoriť, niečo vlastné, niečo nové, niečo zaujímavé. A preto vlastne vy máte možnosť dnes počuť tieto skladby prvý raz. V tomto prevedení, pokud nikdy takto zahráte, nebudú zahráte, takáže si vybrať. Madre vznikla v roku 1987. Žánrovo sa orientovala na jazz a jazz rock a svoju premiéru mala na jazzovom festivale v Žiline. Z dua
sa skupina rozširovala na trio a sexteto, menilo sa aj jej obsadenie. Začala sa presadzovať nielen na domácej scéne, ale jej albumy vzbudili ohlas aj v zahraničí. V Žarnovici vystúpila skupina v zložení Juraj Tatár klávesy, Juraj Griglák basgitara a Martin Ševčík bicie. Ich koncert plný poetiky, ale i výbušnosti priniesol divákom po rušnom pracovnom dni uspokojenie a hudbu, ktorá láska hladí i povzbudzuje, je mladá i živá. Thank you.
Ďakujem.